daj, hej! Co? Skrývaj! Negríluj, hej! Co? Prestaňte slopac a odchod na ubytovňu. Ale šéfe, že nemáme vidlicu. Vidlica bude jutre. Chcem, že by sme dotrimali plán. Dotrimať plán je predsa proti všetkým zákonom stavbariny. Čevo neserme! Sme prekľaté, rozumíte tému? Však opravujeme Boží dom. Ale však my sa modlíme. V každej borovičke, že by sme mali zaplaciť. Čím? No ale to ešte väčší hriech proti Bohu je, keď vylívaš svätenú vodu, ty. Borovička nie je švecená voda, ty hovedo. A kto tako nepújde na ubytovňu, má padaka. No šéfa. A nerobím sebe srandu! Čevo? Ja nebývam na ubytovni. Íď z domu. A co? Tyž mi to vylieješ? Ja ešte sa nebojím, ty znáš. Ty máš tú škodovku Superba, nie? Íď do domu. Števo. Znáš, jak vyžíra mladoboleslavský ohňostroj? Števo, nikomu nebudeš podpaľovať motor, dobre? Čš. Ja si len tým vyhrážam, nič nezapaľujem. Iba človek že by nemôže ani slobodne zavyhrážať. Vypadni, Števo, sa domov vyspať na jutro. Nerozumieš to? Len raz v živote poslúchaj svoju ženu, Števo. Poď. Toho keby ešte dožil Štefanik. Také potlačovanie individuality slovenského hrdinu. Živiteľa slovenskej rodziny! No, a máš padaka, chuju. Co budeme robiť teraz, ha? Povedz mi, co budeme robiť teraz? Nemáme penieži. Nemáme penieži na nič, keby sme si chceli adoptovať decko. Nemôžeme si adoptovať ani psa. Leguan je nenaročný. Debil. Ja mám najlepšie CVčko a kontakty v Trebišove. Ja som na trhu práce jak čerstvý pagač vycahnutý z rúry. Ty si akurát tak najväčší debil v Trebišove. Kde zoberieme penieži? Daj ísť robiť modeling.